na 49. stupni severnej šírky, 19 stupňoch a 5 minútach východnej dĺžky, u nás v Čabovciach, prihodilo sa čosi nevídané. Z planéty Gurun k nám zavítala Majka a hneď sa s nami skamarátila. Majka má priam neuveriteľné schopnosti. Vie chodiť po vode, po strope, vie lietať a ešte všeličo iné. A to, čo Majka nevedela, tancovať, radovať sa, vystrájať, to sa už medzičasom naučila od nás. S Majkou sme preleteli celú našu vlast. Pre Majku je to maličkosť. Prežívali sme spolu senzačné chvíle. Ale ani sme nezbadali, že sa u nás v Čabovciach dejú veľmi podozrivé veci. To sú napríklad tí tajomní hudobníci. Na zemi sú deti, ze vesmíru letí, ti kružaním len samé atomy. Hviezdy ukrývajú aj deti, čo sa hrajú, možno takisto ako my. Plné detí sú tie svety, o ktorých každý večer sníme. Raz sadneme do rakety a za nimi poletíme, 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 poletíme. Chlapci! Pomoc! Pomoc! Čo tu robíte? Ahoj, kamaráti. No? Ako sa voláš? Nič mu nevrav. Nie ste z VB, aby ste museli všetko vedieť. Čo tu vlastne robíte, Ujo? To je náš klub. Hľadám vašu kamarátku. Tú, čo priletela. Majka už odišla. Tak ona sa volá Majka? Áno. A kam odišla? Do hotela. Do hotela, vidíš, a ja tam bývam. No. A ktorú má izbu? 212. Čuž! Čo s ňou chcete? Nič. Len sa jej pokloniť. Privítať, vieš? Čau, deti. Čau. Nemali ste mi nič zrádzať. Čo, ak je to špión alebo zločinec? Zločinci vyzerajú inakšie. No, koľko si ich ty videl? Náhodou dosť. Náš otco má o nich knižku. Tento vyzerá náhodou slušne, ako učiteľ. Na učiteľa? Až príliš slušne. Rýchlo. Je to dobré, nik nás nevidel. Stáť! Nikam nechodiť späť. Chceli sme sa len prevetrať. Vykúpať, sviatočne sa poobliekať a o 6:00 nástup. Prečo o 6:00? Pretože riaditeľstvo hotela dáva recepciu. Na Majkinu počesť. To je krásna hudba. Samozrejme, veď sú to laureáti vlenejšieho festivalu v Salzburgu. Prosím. Dievča býva presne pod nami. Na 212. Dávaj pozor, kedy odíde. Nech sa páči. Ďakujem pekne. Dovidenia. Dovidenia. No. Pre pána Jána. Pán doktor! Pán doktor! To je hrozné, to je hrozné. Čo je? Niekto zomrel? Ale nikto nezomrel. Ale pozrite si to.
Pozývajú nás na recepciu. Taká pozornosť. Pozrime sa. Recepcia usporiadaná pri príležitosti návštevy z Gurunu. No veď hej, ale pozrite tuto, spoločenský úbor. No čo si ja zoberiem na seba? Práve pristalo lietadlo československých aerolínií linka OK 823 z Budapešti. Vítame svetoznáme Novákovo kvinteto na hudobnom festivale v Čabovciach. Vzduch je čistý. Odišla na recepciu. Dnešné meny. Hovedzia polievka s pečienkovými sputnikmi a mandľovými anténkami. Kozmická pečlienka v mliečnej dráhe. Špíz raketa s riasami. Dezert veľký voz. Bezé kométa. Kotleta luna s maslovými paštétami.